se chytíme do Ameriky a my jsme čipsy gangsta. A my si zahrůžtečí do Ameriky. Huda. Ale vy to je jeho. Asistent. Začiatku tretej tretiny. Neviem, čo vám ide. Čo prezradí Štefan Laure? A s čím nerátal doktor Fabián? Tejto chybe sa ešte budeme musieť porozprávať, pán kolega. Ordinácia v Ružovej záhrade v útorok o 20:00 na Markíze. Klopiková hra je dobrá. Keď sme mohli tie klopky, tak my nie hľadať na to. Neuveriteľné, ako sa niečo príde. Čo by som chcela robiť? Hrať divadlo. Stále. Tak na doskách. A nie sedieť. Ja keď sedím, tak rozmýšľam tu a potom si neviem vynachváliť divadlo, že ako druhí dobre hrajú. Že ako to dokázali. Inscenácia a to, čo ideme hrať, sa volá... Chránené územia. A to je oný, to je to, čo som písala, je Slobodná vola. Ja hovorím. Slobodná vola, ale áno. je to aj o... živote našom chránenom území. A teda o... mojom živote. O mojom živote. Mojej slobode. Hej, ja som sa už rozhodla, kde pôjdem. Budeme vychádzať z vašich príbehov a z tých vašich príbehov budeme vytvárať jednotlivé obrazy. Áno? No. Janko si tu píše, že chránené územie je pre mňa dom, ľudia sú chránení a snažia ochrániť aj seba. Chránené územie mi dáva taký zvláštny pocit, istotu, že sa nestratím, že si nájdem tú cestu, ktorou som išiel a že sa môžem vrátiť tam. Aby som nemal obavu, že som sa stratil a nevedel, kde som a nachádzam sa kde. Chránené územie je preto, že v tom dome sa cítim veselý a šťastný. Láska je chránené územie, nedá si ju zobrať. Idem ďalej. Miriam Kujanová. Môžeš, ale... Ja mám dlhé. Miriam. Ja mám slobodnú vôľu, keď hrám divadlo. Moja slobodná vôľa je byť samou sebou. Moja slobodná vôľa je byť v chránenom bývaní, je byť trochu sama. Keď si robím svoju prácu, moja slobodná vôľa je byť samostatná. Ivo napísal: chránené územie je pre mňa hudba. Doma počúvam CDčka, Tublatanku a Elán. Teraz nemôžem hrať, lebo mi chýbajú 2 struny a čierny kábel. Keby som mohol hrať na gitaru, mal by som z toho zážitok. Ivuš, je to taký tvoj pocit úplne slasti a slobody, keď hráš na gitare, keď snívaš o gitare, keď počuješ hudbu? Áno? Áno. Našla by som si niekoho, kto by mi pomohol s nákupom. Potom by som si našla priateľa, potom by sme sa vzali a mali deti. Nechcem byť závislá od maminy. Chcela by som muža, čo nepije, nefajčí, nechodí do krčmy a druhými babami. Moja slobodná vôľa je medzi ľuďmi. A tieto slová sa dajú zahrať? Sa pýta Lidka. Nie. No Lídia, ty si dobrá. Marek Mojžiš. Dobre? Marek. Chránené územie je v snoch.
Sníva sa mi o sexe s jednou ženou. No to nechcela Som s ňou rád. Našim ju nikdy neukážem, ani kamarátom. Vie sa usmievať, aj mňa rozusmeje. Mareček krásne. Toto mi veľmi pomôže, aby som mohla vytvoriť nejaký divadelný obraz. Je to úžasné, naozaj. Už sa teším do Ameriky a skúšame. Hudajú. Cumuky. Hej. A potom si išla vlastne Sem a sem. potom sa vlastne vráciaš do toho. Vieš, aby to nemôže. Pam. Že to v tej hlave si to tak prežívaj s tým, Aha, že že víš? nie takto. Že nie toto. Nie, aby to rytmus nemalo taký jednotvárny, vieš? Že teraz robíš vlastne pekne to jedno gesto a má to rovnaký čas. Že byť, byť, ale to tak stredá, je, že byť a teraz, že nie hodinu. Žiadnu hodinku. Hej? Ale rozumieš mi, nie? Čo sa kladí, že nie. Takže byť a teraz môžeš ísť pomaly dole, že nebyť. A druhýkrát môže byť tá otázka, že... Hej? Tu, Hamlet v hlave je tvoj. Vidíte, je to strašne jednoduché. Strašne jednoduché. Super. A môžete. A skúste naraz. Cílte sa. Ideme. Krásne, Ivo. A toto by už bolo dokonalé, keby Ľubka šla. Ľubí! Poď! Dole si to dáš, stiahni si to dole a na môj ma. Stiahni si dole ten igelit. Poď a dole. Dole. A ideš tak, že dáš dole ruky. Úplne takto. A kúkneš sa. A môjmo. Tak, super. Pozeráš sa na to. A teraz už skôr vieš, už si tak, ako si to robil, že si vytváraš, hladkáš si to. Tvoríš si. Dáš. Zatiaľ sa nevystavím. Dobre? Víš, rozhodol si, skúsime to. Ale hráš to výborne v momente, keď hráš. Áno. Teraz si nehrala, teraz si sa zaoberala tým, že ako kašleš, ako proste neviem čo a neviem čo. A proste hraj, Miri. Máš svoj výstup. Tak sa prosím ťa prebereme, dobre? Aby sme to fakt prešli, veď ty to vieš nádherne zahrať, si tak výborná v tom. Vy to proste držíte a ste umreli za tým proste, len to držíte a stojíte. Musíte to vydržať. Riadne držať nad hlavou, vysoko, lebo toto je dôležité. O tom tu začína pointa celého našeho predstavenia. Tu, v tomto okamihu, začína tá pointa. Aby divák pochopil, že áno, si za múrom. Si za múrom, si za nejakou bariérou. No tučko. Ja. Košice, Stavica, Začašanca.
Zastaviť to, nie, prepáčte, stop, ako, nehnevajte sa, mala som to tu zastaviť 35 razy. Strašné, kolegovia, strašné. Strašné. Počúvajte, Mojmo, keď sem dojdeš, tak urobíš fuk. Zmena hudby. Mojmo, ty to máš v rukách. Bolo by to dobré predstavenie, keby ste hrali. Dobre? Ja vám teraz veľa čo poviem, ale nikomu to nepovedzte. Vy ste herci. Umelci. Áno. Umelci. Riadni. Ja viem, že som vám to nepovedala, ale vy musíte hrať divadlo. Dobre, Vili. Takže to, čo ste doteraz robili, nebudeme robiť. Odteraz začneme hrať divadlo. Dobre? Dobre, Vili. Je to tak výborné, to svetlo je tak magické, že ako náhle sa tam metáte, robíte barčo, tak neexistuje. Musíš tam... Miruška, dobre, kašli môžeš. Počúvaj ma, stojte tam, všetci tam stojte. Ivko, čo si ty riešil dneska na javisku? Pozri sa na mňa. Všetci tam stoja, Ivo, ty tam dojdeš. Ivo, chceš, aby si o tebe mysleli, že si... Chceš to? V žiadnom prípade. Prídeš na javisko, Ivo, na mňa pozeraj a pozeráš len do diváka, Ivo. Nič. Neriaď ľudku, nikoho neriaď. Dobre? Máme tu iných riaditeľov Zemegule. Dobre? A Peťo, ty sa s nimi hraj. Ty to musíš aj v tvári mať takú tú masku, jak raz sa nahneváš, raz sa smeješ, raz si taký. Môj hovno, nič. Musíš ich natierať jak na chleba. Takto si ich nadrž a potom povieš stop. Ako si ja predstavím Ameriku, že tam bude raz slnečno, raz studeno, raz teplo, raz horúco. Ale ja sa už teším, lebo mňa vybrali do Ameriky na 7. No. A budem ja robiť radosť aj Myške, aj iným. Musím si kúpiť nohavice, musím si kúpiť tam trenierky, tepláky, loptu, trenierky na futbal, trenierky, loptu, a rukavice. Šapku a rukavice, aj šál si môžeš kúpiť americký. A sestre bola čo? Masoš, ráno. Musí ma hase? Maso. Tam pôjdeme asi, kde je ten nový. Kde Texas, tu máš Dallas, tu máš Houston. To je hlavné mesto Texasu. Teraz som to našla. Tam ideme! Mexický záliv, aký chceš. Je to obrovské. Že sú tam obchody a socha slobody. Dobré je. No ale musí rovnováhu udržať, aby to mohol človek tancovať. A chôdzu. Vieš? Iba v Španielsku sú takéto. Aj v Amerike sú tanečnice. Nemáke. Stretnem jednu. Nech som si s tým zatancovala hneď. Musíme byť sústredení, aby sme to mohli zahrať tam. Veľa sa sústreďovať a sústreďovať. To sa nedá očakávať, ako bude tam. Dobrú chuť. Majuš, tuto potom máš adresy, e-mailovú adresu a tuto máš, keby náhodou, čo máš tu lieky, také svoje, tak tu je potom ukázať Američanom, že tie lieky ty potrebuješ, že preto ich máš, áno? Dobre. Ja som si to včera od rána do večera pripravoval, lebo som mal celý byť hore nohami rozhádaný. Všetko stíham. Som spotený ako myš. Ako viac trepem, keby som hovoril inakšie, tak by to bolo lepšie. Nejako, ako, že trepem ako slivka, to je pravda. Takedy. Pripútajte sa, vážení cestujúci. Za chvíľu odchádza lietadlo smer Londýn. To daj vybrať? Nedá, nie. To musím takto napísať adresu, no dobre. A jednotka musíš? No musím napísať adresu, dobre. Vyvolaj, musím do kufra sem. Aj do kufra ti napíšem. Ak sa stratíš, aby ťa poslala. Domov.
Oni by ťa aj tak poslali. Postav na láhu a keď tak neviem, čo vyhodíme. Spodňare. Paník, čo máme? 15 kg. Tak sme dobrí, ešte ti klobásy môžem nabaliť. Na Havajských ostrovoch som bola. Jarata. Ako ide Janko s kúfom. Janko, Janíčko, ty si moje srdiečko. Keď rozbiješ auto, pôjdeš do basy spať. Vivitu. To je jasnáš? Nie? Nie, druhý autobus musí prísť. Letadlo. Aj tam, to je na našom. A podívejte si všichni, kde sedíte, jo? Dobre. Ja idem už. Počkajte. Dobre, ďalší. Pozrite tu mám plán. As far forward as possible. So if you're sitting in front one. To si tam mal modré. Čo máme? To sme v Amerike. No to je spredni si teraz. Zdúva ťa? Už lieta. Peťo, lieta. Aha, tam je. Kde máš vetko? Kde je? Mi ustrelajú. Ako je v Bystrici moja, ako je v Bystrici? Rehodzete sa tam však. Aj na Mirovi som sa bruchom a začala boleť. Prečo ste zobrali so sebou? Neviem. Super sa na tu spí. Ja som ešte neletela lietadlo. No tak nie. Vyšli počúvať niečo, možno tu máme podľa Mirka. Čo? Sme išli. Z Rakúska sme leteli, z Rakúska, vieš? Z Rakúska sme leteli, z Rakúska. A Ľubke sa aj kufor stratil tam v Londýne. Ľubke Turekovej, mojej kamarátke. Si? Áno, jasne. Čenku. OK? Čenku, Melina. You're welcome. Hi. Hi. Would you like to? Yes. Good English. Good for you. Treniarky.
Rukavice, come on. Loptu, come on. A to povie lopta. Lopta? Ball. Ball. Come on. Come on. Oh. Go. Kedy ste si vám žije? Malo do obchodu. Žije sa nám. Tak si užívame loptu. Dostať. Rukavice. Dobrá, Ivo! Let it on the nose to try to let back to wheels. Ešte? Ešte. To asi vynde. Asi vynde. Tam to poďme, deti. OK. A dosť. Stačíš. Wow! Metalika. Nie je tu môj. Tuto nie, tuto si doberiem, tuto. That's Nike, so it's a good Yes, brand. yes. Zoberiem, toto stojí. Ja? Mám 15, mám 15. No? Peťo? Urá! Ďaká, Steve! Steve. Yeah? Ďakujem. Look, no, this is it. Come on. Gitara. This is what you want. Okay? For him. Let's go. Ty, kaka, chceš byť? Môžem? Tu pozri. Fryer! Wow! Wow, ty kokso! Harley! Ale to sú krásne, vieš. U nás na Slovensku máme také, čo o ničom chodia, iba také prdiace. A tieto sú oveľa lepšie. Ježiš, aký more, tak more. Brian! Ďalšia Harley. Ďalšia Harley. Wow! Yes! Oh! Well, how the air is coming through our nose. Prichádza ústami. It slowly goes down. Prsty na rukách. Fingers in our hands. Krk. Neck. Hlava. Our whole head. A teraz zostane úplne v takomto napätí krčí. And now we will stay hold tight. All right. Thank you.
you. Thank you all so much. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Oh. I have a feeling you like doing that, don't you? Yes. Yes. It's for me, so I can. Do you want to shake his hand? Well, thank you. Bye bye. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Tumuk tumuk. Do you know the man who invented the first barrier? It is strange that we know the inventors of everything around us, but the person who invented the very first barrier is unknown. Maybe it's because each and every man places a barrier ahead of oneself. There are some men in front of whom the barrier is placed by someone else. It is strange that the world is full of barriers and the people like them anyway. Fine then, if you like it so much, I'm the builder of your barriers. And this whole tour was envisioned by one of the founding members there. He raised the money, he pulled in 2 partners, he got the visas, he got the plane tickets, and now he's managing the tour, and we're very, very grateful to Steve Bailey from San Antonio. S malými chybami, ale bol to zázrak, že ak sa to odohralo teraz tu, v tomto priestore, v tomto čase, s touto únavou, že Mareček sa spotil pri tom. Mareček sa spotil pri tom. A ja som sa spotila. Tak ti to viem. Ako sa máš? Dobre. A ty? A ja dobre. Lesson number 1. Yes, number 1. Yes. How are you? How are you? Good. Good. Lesson number 2. And here is the vegetarian with cheese. Okay. This is vegetarian. Okay, JC, this is right. Oh. Dám si ešte borovičku teraz do toho. Tam si vypýta troška, šup tam, pomiešať a... OK.
OK, super je to. A divadlo je dobré. No a, ale budeme mať takú... A kde by si radšej robil, tu alebo v divadle? Divadle. Yellow ones. Bottom of the line. Toss it here. Give it to me. Good job. Sorry. One more time. One more time. There you go. Come on, you got it. Vamos, vamos, vamos. Prosím, prosím. Tu sedia. Sedia, hrajú sa. Hey, Mark. We're going to do some interviews now before they start. Green, go. Green, go. Now, what is this? Red light. Stop. Stop. Yeah, that's me stopping. Wow. Peťo. Čus. A sú sa umí pochávať, neviem. Ja Peťo, za fungu. Thank you, Johnny. Thank you. Johnny? Sylvia, sit down. Yes. Okay. Please do the right rapid for me. 2 rapids. Yes. Masti, prosím ťa pekne. Som si zobral. Počúvaj ma, Mirko, odchod. Do sprchy už aj. To ma bude. Matúš? Matúš, ideme vybaviť, kto sprchuje. Áno. Ja ťa nebudem sa Nie. Kto sprchuje? Tebe sprchujú jenom chlapí. Buď statočný. Uspávame, víš?
Mladek taký kačer doma. Zaspíš s nej. Somar. Čo si nadávate? Jitka, ja sa do... Vieš, on každému robí zlá a potom... Ja viem, aj máme taký ja to neznášam. Ani ja. Ináč ma to veľmi prísí. A ja veľa vec neznášam a robíte to. Ale ja to nerobím, tak čo? On to robí, nie ja. Každého udeje, dám po hlave, a ja to nemám, neznesem. Potom mám z toho alergie. And this one has carrots in, I think this has nuts in it. Áno, že to je s orieškom a toto je s cukrom. Takže nech sa páči, môžu si Or zobrať. do you like chocolate? Well, probably the chocolate, depends. Oh, he's eating peanut butter, is that okay? A toto je s čokoládou. Is it okay if he... No, yes. All right, all right. Dziękuję. Oriešok, šaty. That's enough. That's good. Goodbye. Fajne, čas čokoládu. Čokoládu. Čo? Vladimír, ty nechceš mať? Nechaj ho. Ty kapusta dojčenská. Mara, nevidím vaše nikde. Jo. Už jde. Svinia, jo. Už jde, ticho. Jonky. Nie, tam krechni. Večer, ale je tam zmizlo. Spíjaj! Ušla. Ivan, musíme to my dvaja prejsť. Pustil, už som pustil. Ušla! A nie, ušla. Dobre, pozdravujem vás z Ameriky, aby sa vám darilo. Odpíšte nám. Čo im mám ešte napísať? Nič. Nič. Mama sa pýtala na nohu. Dobre. Dobre, dáš si pivo? No jasne. Tuto dole? No. Tam je napísané, že... Počkaj, čo to je? Ohrev vody. Slnečný ohrev vody. To je ďaleko. Čo? Sa je to. Slnko? No. Hrozne. Sekretariat. Sekretariat či slnko? Lezem ti na nervy? Ľubi, leziem ti na nervy? Ale nie. Iba trošku. Zrite sa, lebo už... Keď sa ňazu, tak ňazu. Idem za ňou, za tým hroznom. Čo chcela povedať? Tak pomaly. Tam je vydavateľstvo. Je vydavateľ. Chce vydávať knihy. Dobre? No. A čo? Žilice nácké malované. Farby, laky, všetci. I lepšie sa zide. A na čo? Že tam býva jeden maliar. Kde býva maliar? No. Kde býva ten maliar? Ďaleko. Čo? Jasné, ty keď sa máš rozprávať, tak sa buď otočíš na pete, alebo si zoberieš časopis. Fasa. Ľubka sa aspoň snaží. Môžeme dať Toyota, ako je veľké nové auto.
Chceš ísť niekam autom? Nie. Tak čo, tak mi to vysvetlí riadne. Jedno je biele, jedno je nové auto. A kde je tu nové auto? To je, neviem. Ale je. Poď so mnou. To je organizátor. Poď. Ten vám myslíš? To je zádu, oproti kinu. Ja ti nerozumiem. Čo sa snažíš povedať? To je kino tam, kde sme boli teraz. Tam? Nazadu, predu. To je jedáleň. To je biele. To auto? No, to kino je pred odchodom. To kino je pred odchodom. Presne. Musí preparkovať auto. Auto zaparkoval pred kinom a to auto je na odchode. Presne. Dobre. A čo si mi tým chcela povedať? Musia súvať dopredu. Nemá garáž. Parkuje na parkovisku. Na parkovisku. Nevadí, že nemá garáž. To je v pohode. Ľubi, pôjdeme o 4:00, odchádzame, pôjdeme do mesta, dobre? Dobre. Máš tu tie peniažky, čo som ti dávala? OK. The name Devarlos Vasadja probably isn't a familiar one. In English, it means theater from the passage, and the performers all have developmental or physical disabilities. KCRG TV9 State Francisman says Cedar Rapids will host the group's first performance on this U.S. tour. When the audience begins to forget this. I was intrigued by this company is that they have like multi-layers. It's about being a human being. It challenges me to what I think a performer can be. After Cedar Rapids, the group performs in San Antonio, Texas, and New York City before heading back to Slovakia. Ideme do Texasu, sa to teším. Hurá, hurá! Veselý záchod, ale o ničom. Ale podľa aké druhy sú rôzne. Dom. Sir Dom. Dom. No to je preto, že reveš. Chceš brufen? Choj si láhnuť. A čo chceš robiť? Dneska je barbecue. Tak prečo plačeš? A čo chceš robiť? Chceš spať s Lidkou? Neviem vlastne. A s kým chceš spať? Sama. To je síce super, ale máme dvojmiestne izby. Dočkaj tu chvíľu. Sama. Samotný. Dobre, sama. Ja teraz začala bolieť. Tak poď na vzduch. Alebo chceš, aby ti tá hlava bolela väčšine, alebo... Neviem. Je to lepšie. Nie, Miriam. Prišli sme na prácu. Mirka, pozri prosím ťa na mňa. Pozri prosím ťa na mňa. No tak.
začínala sa, tá bola sexy. Tá bola krásna. Sexy baby. And my kid sexy lady. Zadok máme najväčší. Až ženy majú tučné prosia. Oh, did you? I'm still a guy. Sú všade skaly. Złosté skaly. Je to dobré, ale je toho až priveľ. Už ja nevládzem ani. Som to nezvládol. A čo nás čaká, to nás nemíne. Však. Come on, baby, pack your things and go. Got a whole lot to carry, child. She's a heavy load. Oh, dear. Take it out. This is for you. Right there. Okay. Masz? Masz? Nemám. Čo mám ja? Fajn. Poď. Poď do kostola, chytro. Aké to je? Lot of cameras. He don't like cameras. I'll bring him back to you. I'll bring him back after I nurse him. Okay, okay, okay. Thank you. Thank you. Here's little baby. Yeah, he's hungry. Nádhera, no vidíš, no ty si... Aká si ty opatrovateľka veľká. Ľubí krásne, že? Že krásne. Okay, but who speaks? So you can talk to him. You can tell him what to do in Slovak, okay? Yes. Okay, go! Zle je na tom, že s mojím Mírom musíme celý týždeň hľadovať kvôli kravskej hnačke. Kvôli hnačke. Ma nebaví takto žiť ani. To je naum. Keby som vedel, že takto budú so mnou robiť, tak ja by som nešiel do Ameriky. Ako keby som k ním nepatril. To smutné. Sme vravili, že to je ten deň, ja prepáč. Ten dieta, pak... A čo je to hladovka? Vysvetli No mi to. hladovka je to, že by sme ti nedali ani ten slaný suchár dneska ráno. Teda Dobre, sladký suchár. dobre, ale ty by si vydržala 4 týždne hladovku, či nie? Asi nie.
Ale keby si to skúsila so mnou? No tak asi nie, lebo vieš, ako sa hovorí, že kým tučný schudne, tak chudý umre. Vieš, takže ty by si mal schudnúť, ale ja teda asi veľmi nie. Ježiš, ja umiem. Joj, to kolo. A čo ti vyhráva v žalúdku? Neviem, cigáni. Cigáni? Hej. Daj mi jesť, daj mi jesť. Teraz neviem, ktorá sa ti viacej páčila? Tariana, čo to robila? Tariana. Ona je tam. Za ňou môjmu. Za ňou môjmu. Za ňou. Pretty. This is a pretty lady. Keep dancing. Bye-bye. Yeah, that's better. I'll So, Karen, are we just meeting you at Yes. Autograph? They just start at 7, Friday and Saturday, 7 This is my cell phone, but that's the best way to reach me. Obálka, Amerika. Amerika, Amerika. Bye. Thank you. Bye. Oh, Ja wiem. Dojde auto. Nie, Boža. Nepadaj na mňa, pretože ja som jak hrúz. Môj mír, prejde sa, neuškodí ti, hej? Keď sa páčila. Dobre, Janči, tak ti vypýtame tú lyžu suchú teraz, dobre? A potom? Zajtra budeš mať v klade. Amerika, USA. Do keľu. No to som je ale prespal. Joj. Joj. Čo som mi sníval. Romantické sny. Oj. Aspoň zo 4. Oj. Ideme teraz do Mesíka. Ideme. Pondelok. Už pondelok letíme. Idem v sobote. A kde zase? Uvidíš. Ja, áno, na nejaký máš čo, Janko? Sucháre? Slepáte.
Môžete nám to ukázať skupinu. Prejdete vľava. Idem bod s Rínkou boli. Ja to neviem, tam si... No tu sedie, tu. Máčik, ty na mňa nasraný už 2 dní, proste ma to nebaví. Za každým sa ti ospravedlňovať, ani neviem, čo som ti spravila. Tak mi povedz, prečo sa so mnou nebavíš. Povedz mi, prečo si na mňa už 2 dní nasraný. Ráno vstaneš, zdrbeš ma a odídeš odo mňa. Môj pekný deň. Si ideme baviť. Nebav sa so mnou, ale potom vôbec. Vôbec ma nebaví za každým chodiť za tebou. A slušne som ti povedala, že toalety sú tu na. Vravela som ti, že idú diváci. Chceš, aby ťa videli už prezlečeného v kostýme? Nie, dneska idem hrať. Nechoj. Budem tu sedieť, tu, všade. Seď. Už nedám, Miške, už nedám ti, už nič nedám ti, nič. Nedám ti už nič. Somewhere over the rainbow, Marek a Miška pôjdu lietať na javisko. Tak majú k sobie blízko, ako keksik disco. Pôjdu na javisko, ako... Sám budeš sedieť, sám. Sám budeš sedieť, sám. Sám, iba sám. Sedím v zákulisí. A je na záchode. Představení na mě visí, ale já tu sedím sám. Nasrána sám. Hala. Bereček, chytíš ma? Chyba. Sám, dvihni. O, ale nie za Ričku. Dobre, dostal si ma. Dostalo samoty, co? A ty už ani prdy nevieš. No neviem, Mareček. A Grga tiež nie. A môj to vie prdy, tento môj mi vie. Mojho prdy ako... Už mám telík, dobre. Mojho prdol ako zdieľa chalúbka sa Ja si spredol tam. Ja Dorazy si ho predol. Lúčime sa so San Antóniom. Čiže disciplína. Nepokúšajte sa ma naštvať. Dobre? Súhlasíte? Hej. Marek. Súhlasím s tebou. Sústredím sa už teraz. O 5 minút začínam. Mojmo, teraz ideš na vecko. Janči, teraz ideš na vecko. Počúvaj, Janči, ešte. Jak vzadu, fakt sa budete rozptylovať a nebudete sa koncentrovať. Ja nejdem do New Yorku, žiadne darčeky, prestáva ma to zaujímať. Vážne, a teraz vám to vravím naozaj úplne vážne. Ja či je dýchal. Nebudeš mi nič. Potichu, Mirko, sústreď sa. Nepokúšajte sa ma naštvať. Sústreď sa. Mareček, poďte prvý. Všetci poďte sem. A včera bolo plno. Taká je dneska aj tak, ako bolo včera. Šuškať ešte môžeme. Janči, ešte potrebuješ na vec. Ešte bol. Je práve odľahol. Jučo, v pohode. Dobre. Miriam si tu. Hej, dobre.
Dneska bolo decka veľmi pekné predstavenie, musím povedať. Mareček, tak išlo to predstavenie, ako po masle. Také napätie ste vytvorili, Marek, ale preto, že ste sa koncentrovali, sústredili. Také napätie, Mirku, ste vytvorili, že fakt bolo dobré. Vidíš, no. Well, it's bad news from Houston. Half my friends are dying. Well, it's bad news from Houston. Half my friends. A zajeď citrónom. To ti fajné. Ideš, a nerabia ty koza. Tam sa dívaj, tam sa dívaj, tam sa dívaj. Stand still. See, please, Manhattana, pozri si krásny most. Hotel Matušku. Tam niekde určite. Vidím. Ako práve. Wow. Táto ulica je Broadway. Broadway. Broadway, Miro, povedz. Broadway. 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 Išlo lietať. Už vidím, bola Čechíha. Ty kokos! Hasiči. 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 Dobre, tu je Sankomne, tu sa mi najviac páčia tie všetké vysoké budovy, ale neviem na čo ich postavili, keby
Keby ich postavili ešte do neba, tak by to bolo horšie. By nemohli lietať lietadlá. So John Lennon was shot right outside this. This is an entrance, and he was coming out, and he was killed right here. And the day after, the street and the whole side of the building, thousands and thousands of flowers laid out to him. Beautiful, beautiful people standing, thousands of people standing everywhere. This is very nice. I was here, actually. I was in New York when it happened. Yeah.负责盗墓的住宿。我也不好报应。Lubi, máš tam vidíčku? Nemáš, je to sme nie, Ale New York je veľké mesto. Najväčšie na svete. Som z toho celý prekvapený. Alban. Aman? Alban. Mirko. I am Alban. Amerika? I am from Pregones Theater. To druhé predstavenie San Antoniu to nemalo chybu. To ešte dneska dorobím väčšie ako to. No, keby ste zahrali tak, ako to druhé na San Antoniu, tak som spokojná. Výborné. Takže to dneska atmosféra. Zahráme. Neboj sa. Haus, a to povie malý, není tu malinovku. Super. You want some lemonade? You want some lemonade? We don't have lemonade, but we have tea. Would you like some tea? No tea? Water? Čo hovorí? Že máš čaj. No čaj. A vodu? Voda. Super. Malinovka. Limonada. Limonada. No tenemos limonada. No hay limonada. Pepsi. Do you say, is that in Slovak, limonada? Because in Spanish it's limonada. Same thing. Limonada. No hay limonada, no. Pepsi. No Pepsi. Prelož. Pepsi sa neprekladá. Pepsi, no. No. Only if you go like a cat. What were you doing before? That noise Čo that you were hovorí? making? Že máš vodu. Yeah. This sounds like a cat. To koho napodobňuješ v mene? Čo? Ten zvuk. Cica. Mačka. Cat. Oh, cat. Como se, how do you say cheetah? Cica. Albo mačka. Mačka. Cica. Mačka, cica. Mačka, cica? No. Povedz, že cat. Cat. Buenos días, buongiorno. Or in Spanish it's gato. Čo hovorí? Že po španielsky je mačka gato. Gato. A po italiansky? In italiano? No. Tu parli italiano? Sì? Molti? Un po'. UFO, Branker, UFO. A ball? Oh. I don't know what you're doing. Branker. Hoppa. Oh, football? Soccer? Yeah. Because in the States, football is something else. Italia, la Italia. Boom, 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 Italia. Is that what they sing in the soccer game? To je pochod Italia. Grazie
teraz je talianská hymna. The Italian hymn? Italia. What do you call it? The anthem, the national anthem. They sing it before a game. It's hot, careful. Oh, do you want to make tea? Yes. Okay, we have to pour it here first. And then whoa. Then it will be hot. Okay. Easier. And then you have to, it's on. Yeah. How about Počkaj. Ty kokso, sa mi to lúpe. Ty more, tuto. Už sa tu? Jau. Staré, čin. Bože. Takže Janči, Mojmo, Pusínka, mažetka. hráme posledný krát v Amerike, tak im to ukážeme. A koronky nebudú? No. Až 15. Mojmo, nezačínaj, poď prosím ťa. A nemôžem to dať? Mojmo, počuješ ma, že začíname predstavenie? Toto nemôžem dať. Smetný kôš. Bobkovia moji. New York, vedľa je Broadway. OK? Yes. Ak chcete preraziť vo svete showbiznisu, musíte zahrať Mareček v New Yorku. Musíte preraziť. Ty Američania odpadnú na Lebo tebe. z New Yorku, z Broadway sa ide už iba do LA. Nie, Kanada. Ale na Kanadu, čo ja som hokejista. Hovorím, do LA chodia všetky hviezdy showbiznisu. Áno, tak prídu. Ak raz chcete ísť do LA a skončiť v Hollywoode, dneska musíte zahrať dobre.
Smile. Sí. Yes. Yes. Speak English, Yes, no, maybe so. Yes. Mira qué lindo. Oh. Oh, Thank you. I want a picture of everybody. To je socha slobody a to je slobodná voľa človeka. Lebo môžeš byť voľný a môžeš behať sám. Kade tade. On ťa pustí a ty mu povieš, že do koľkej sa vrátiš, alebo mu povieš, že idem ráno a prídem až večer. To je tak. Amerika je krásna, ale všetko je krásne. Len lebo tí hardlekári chodia tak šialene. To sú fakt šialenci. Well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of